Po malebnej vlárskej ceste ticho ide čas. A po stráňach lesov šumí ten tajomný hlas, ktorý tu po stáročia. Ako matiek našich piesne zaháňal vždy predkom našim z duší bôle, tiesne. Vážení priatelia, predstavujem vám pohľad na našu krásnu obec, ktorá je najsevernejšie položenou obcou v okrese Trenčín. Nadmorská výška v strede obce je 257 metrov. Pohľad na mapu nám prezrádza, že sa nachádza na 49. stupni severnej zemepisnej šírky a na 18. stupni východnej zemepisnej dĺžky. Je to členitá podhorská lokalita, ktorej podstatná časť Chotára je umiestnená v svahovitom a zalesnenom teréne Bielých Karpát, akoby preťatá Vlárskym priesmykom a pirátskou riekou Vlárou. Prvá písomná zmienka o obci je z roku 1439. V tomto období sa Barbora Celská, manželka nebohého nemeckého, českého a uhorského kráľa Žigmunda Luxemburského, zúčastnila sprisahania proti nasledovníkovi Žigmunda, uhorskému kráľovi Albrechtovi Habsburskému. Za tento čin král Albrecht odňal Barbore všetky majetky a daroval ich svojej manželke Alžbete Luxemburskej, Barborinej dcére. Túto skutočnosť nám dokumentuje darovacia listina z 11. júla 1439. V tejto listine má pomenovanie horného srnia v latinčine túto podobu: Possessio seu villa Serni. Najstaršie dejiny obce zachované oba ústnym podaním hovoria o tom, že pôvodné osídlenie tohto malebného chotára bolo v lokalite zvanej Potok. Podľa historických údajov sa v ďalších obdobiach väčšina obyvateľstva obce živila prevažne poľnohospodárstvom spojeným s chovom domácich zvierat. Pozemky v ich vlastníctve mali charakter ornej pôdy a vyskytovali sa tu v hojnom počte i lúčne plochy. Zaujímavá je i informácia, že medzi plodinami, ktoré pestovali miestni sedliaci už asi v 17. storočí, bol i chmeľ. Postupne sa podľa urbára v obci rozvíjali aj remeselné práce. Vyskytovali sa tu diebnári, obuvníci, krajčíri i mesiar. 18. storočie bolo pre rozvoj horného srnia veľmi dôležitým milníkom. Jan Baptista Iles Házy, trenčiansky župan, sa zaradil medzi úspešných podnikateľov, ktorí zakladali sklárne. Iles Házy vlastnil rozsiahle lesnaté pozemky v oblasti Vlárskeho priesmyku. Dal vyklčovať lesnatý porast v doline umiestnenej kolmo na Vlársky priesmyk na ľavej strane potoka Vlárky, teda v katastri Srnia. Vybudoval sklársku hutu a robotníkom rozdal pozemky o výmere 5 meríc na hospodárenie. Hutu pomenoval podľa patrónky svojej manželky Svätá Sidónia. Kostol svätého Jána Nepomuckého bol postavený v roku 1789. Srnie však stále patrilo do farnosti v Nemšovej. Až v roku 1863 pri príležitosti osláv milénia príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu bola v obci založená nová samostatná farnosť. Jej prvým správcom bol Štefan Ušnaj a mal na starosti i vzdelávanie detí v cirkevnej škole. Koncom októbra rok 1888 začala premávka na železničnej trati Trenčianska Teplá Brno. Trať vedie cez našu obec, kde je i jedna zo staníc, čo umožnilo obyvateľom cestovať do okolia, a dôležité bolo aj využitie tejto dopravy na prepravu tovaru. Vo Vlárskom priesmyku, teda už v Českej republike, stojí kamenný pomník pripomínajúci túto významnú stavbu. Ďalším veľkým podnikateľom v obci bol Giovanni Battista Pisetta, pôvodom z talianskeho Trenta, ktorý vlastnil vápencový lom. V roku 1895 vybudoval 2 murované pece, v nich pálil slieň, drvil ho na malom drviči a ďalej spracovával v kamennom mlyne u Galku. Takto vznikal prvý cement vypálený v hornom Srní. Novodobé dejiny obce boli poznačené dynamicky sa rozvíjajúcim priemyslom vo Vlárskej doline, najmä v obnovenej cementárni, ktorá sa 10 ročiami zmenila na nepoznanie. V menšej miere sa na rozvoji podieľali ďalšie 3 organizácie. TOS, koncernový podnik Trenčín, vtedajšia prevádzkareň drevovýroby MNV Horné Srnie a pridružená výroba JRD Vlára.
Po nežnej revolúcii v roku 1989 zmenou politickej moci v krajine a po osamostatnení sa Slovenskej republiky v roku 1993 nastúpila úplne nová éra priorít pre budovanie modernej obce. Investičné akcie, možnosť čerpania finančných prostriedkov z európskych fondov, nové usporiadanie, občianska vybavenosť, dostupnosť služieb, kultúry a športu sa stali prioritou predstaviteľov obce i samotných obyvateľov. Za posledných 10 rokov bola obec dobudovaná do súčasnej podoby predovšetkým vďaka neutíchajúcemu snaženiu a aktivitám predstaviteľov obce vybudovať z nej modernú obec. A tak v obci bol postupne dobudovaný rozvoj plynu, vodovodná i kanalizačná sieť. Vylepšovaná sústavne bola dopravná sieť spolu so zariadeniami pre šport, kultúru a oddych. Zásadné zmeny zaznamenala výroba cementu. Predovšetkým vďaka vedeniu cementárne a jej vlastníkom tvorí dnes základ zamestnanosti občanov obce. Obdobne sa rozvíjali i ďalšie firmy pôsobiace na území obce, a to Vital, PAPS, Brikol, PD Vlára. Vstup do Európskej únie, do schengenského priestoru s opätovným otvorením štátnych hraníc znamenal i možnosť rozvoja družobných vzťahov s okolitými štátmi. V plnom rozsahu sme využili možnosť čerpania prostriedkov z fondov Európskej únie a tak v obci sú postupne budované a rekonštruované priestory školy a škôlky, oddychové zóny, miestne komunikácie a chodníky, ale i športoviská. Veľká pozornosť je venovaná životnému prostrediu. Dnes je obec jednou z najmodernejších v rámci počtu obyvateľov, 2857 občanov a aj najvybavenejšou obcov nielen v našom regióne, ale aj v celej republike. Po malebnej vlárskej ceste ďalej pôjdu dejiny a šumieť budú lesy i horských bystrín toky. Boh ďalej žehnaj naše rodiny, žehnaj ich práce, riaď vždy ich kroky.